No. Takže by to mohla byť sauna? Ja sa zbláznim. Dnes večer hrá on! Povedz to. Ale daj to dramaticky. Maroš Kramár vám odkazuje, že ste... No, ukáž. Ako keby som hral v nejakom seriáli na Jojke a ty to robíš ako promo tomu. Krio bol iba začiatok. Dobre však vedel, že musí prísť on. Juraj. Sauňar. Maroš. A Juraj. V saune. Sú dvaja kámoši. V saune. Yeah. Juraj je saunér, alebo ako to nazvať? Saunáris? Saunáris. Alebo je rumunská verzia saunesku? Sauňák. Alebo povýchodňarský sauňár. Krátka. Sauňár. To, čo je terapia, krioterapia, čo robí Karolinka, tak tu je sauno. Terapia to robí Juraj, to uhádol Maroš Kramár. A my vám to nezoberieme, lebo tam je ešte nejaké... Nejaké ešte medzistupníčko. Párny, nepárny sauňár. Nie, on tie sauny vyrába. Toto je medzistupníčko. Ale tak aj tak je to Marošov večer. Maroš, tvoj večer.